Najväčšou hybnou silou k splneniu našich prianí sú naše presvedčenia. Lenže sú aj najväčšou brzdou, ak sú to negatívne presvedčenia. Mnoho z presvedčení, ktoré nás brzdia, vznikli do 10. roku našeho života a zapísali sa hlboko do našeho podvedomia. Väčšinou vznikli z vied, ktoré nám hovorili naši rodičia, vychovávatelia alebo naši učitelia. No a vznikli z typu vied ako toto si nezaslúžiš, na toto nemáš, ty babrák, si nešikovná, na toto nemáme peniaze. A toto sú ešte tie lepšie prípady, väčšinou to vyzeralo určite ešte horšie. Keby to povedali raz, lenže my sme to počúvali niekoľkokrát za týždeň a niekoľko rokov po sebe. Dnes by sme to nebrali tak osobne, ale ako detičky sme tomu uverili a tam vznikol obrovský blok v podvedomí. Teraz nám tento blok bráni pred životom plným hojnosti, lásky, prosperity a zdravia. Pretože keby sme chceli niečo viac, tak sme nešikovní, hlúpi babráci, nemáme na to peniaze a už vôbec si to nezaslúžime.